stredu 22. septembra sa zišli v gymnáziu Janka Krála žiaci základných škôl, aby ukázali svoj jazykový talent. Konal sa tu totiž ďalší ročník súťaže Brána jazykov otvorená. Naše podujatie, teda je to vlastne jazyková súťaž Brána jazykov otvorená, vznikla vlastne na podnet Európskeho dňa jazykov, ktorý vyhlásila Európska komisia na Slovensku. Oslavuje sa vždy 26. septembra, čo je vlastne cieľom takejto súťaže. Viacjazyčnosť, podpora jazykového vzdelávania a samozrejme aj interkultúrneho porozumenia. Školskú súťaž Brána jazykov otvorená oficiálne podporil sponzor Europe Direct Nitra. My sponzorujeme toto dnešné podujatie Európsky deň jazykov za Europe Direct Nitra ako hostiteľská organizácia Agroinštitút Nitra, štátny podnik. A rozhodli sme sa sponzorovať toto podujatie preto, lebo si myslíme, že je veľmi dôležité upozorňovať verejnosť na tú potrebu a dôležitosť učiť sa cudzie jazyky, pretože s cudzými jazykmi môžeme spoznávať rôzne kultúry. Otvárajú sa nám nové možnosti na štúdium, prácu v zahraničí. Súťaž je podľa vyjadrenia organizátorov pripravovaná špeciálne tak, aby všetky deti, ktoré sa zapojili, nepociťovali žiaden stres, aby v pokoji zvládli jednotlivé úlohy. Hodnotiteľmi súťažných úloh, ktoré prebiehajú na 9 stanovištiach, sú naši žiaci, sú to žiaci 3. ročníka, 3. A 3. B triedy, ktoré na tieto súťažné úlohy pripravovali ich triedne učiteľky. Podujatia sa zúčastnilo niekoľko desiatok detí zo základných škôl. Tento rok dokonca záujem o súťaž prekonal hranice nášho regiónu. Je tu 14 škôl z regiónu, ale súťaž sa už rozšírila aj mimo nášho regiónu. Napríklad záujem prejavili školy ako Tlmače alebo Levice. Najlepší súťažiaci boli odmenení hodnotnými cenami. Drobné ceny boli ale pripravené pre všetkých žiakov, ktorí sa zúčastnili.